Čaute ľudia, vítam vás v nového videa. Dnes tu máme video s novým hostom. Keď ste nevideli minulé video, tak kúknite sa na ňo. Čiže pozdravíme ho. Dobrý deň. On hovorí dobrý deň, no. Koho si dávaš? Abo nie, až tam si vybereme. Čiže ideme asi na hru. Takže poď. Ideme. Poď, aká dobrá mapa. No a už sme tu, prepáčte, musel som na chvíľu zrušiť. Môj kamarát potrebuje nabíjačku. Akú máš ty? Sadni si tu, vyber si brovoľa. A tu je nabíjačka. Ja si dávam rýchlo, Ženionga. Dobre, dal som si Ženionga, počkajte. Tak. Abo čakajte. Dobre, na chvíľu som nemohol hrať. Kto chce hily? Ja. To som použil hily. Kde by sa práve hily? Tak naučte sa niečo. Aha, ja som sa zasenkou. Počkajte ľudia, iba si donesem stoličku tu, čiže na chvíľu nebudem hrať. Oj. Mami, pomôžeš mi? No, tak. Počkajte chvíľku. Tak, dobre, už môžem. Chceš hýli? Nie. Marek. Ja by som ti dal hýli. Ešte silno musíš? Teraz idem, kde? Som na ľavo. Poď ku mne. Hýli. Judáš, áno, dal si. Skoč na to a bum, prpaka, parapa. No, Hop. Ľudia, dajme nám prosím odoberateľov. 100 000, YouTube button. Prepáčte, že kľúčim, ale ja musím. Ale iba sa uložím, tu si sadnem. Lebo sme teraz v obývačke. No. Tak nič. Ako minulý host, to je tento host. Kde si? Marek! No? Kde si? Chceš hýli? Hej? Nie, nepotrebuješ. Tak tichučko. Hej! Vy čo robíte? Tak nič. Ťuťuňuňu. Kúkaj na našich biedných. Tu máš hýli. Prestaňte. On má zase za to baby šefa. On to vybaví. Ľudia, keď máte radi Jessie, no tak je často otravná, hej? No vidíte. Je najotravnejšia na svete, by som povedal. Nie najotravná, že je otravná. Boost. Kto chce boost? Marek, chceš ty? Nina. Slanina. Viete, Nina, Slanina. Nina, Slanina. Majú ľudia. Dobro. Bum, parapa. Medveď, kúka ako medveď dáva. 39 majú. Ja som ešte idem. Ja mám ešte boost. To je Nita. No už nemám. Nita? No ešte nie. To ste hýli. Nita, tu máš hýli. Tu, nesmohol do... Stali sme! Áno, prvá hra, prvá výhra. Megapik. Čo? Môj kamarát teraz dostal toľko... Počkáte, koľko dostal?
Za 500. On dostal 1500. No, 1300. tak 1320. No pardon. Tak ja dávam ready. Neviem ako ty, ale ja už ready. No ideme na to. Mega pik. No, to nevadí. Jau. Koho dávam? Koho si mám dať? Tak Darila. OK, dávam Darila. Poď, da koho? Marek. A keď... Aha, musím. Marek. Ja som jediný... Počkaj. Či je takto na diaľku? Nikto z nás nie je na diaľku. Tak to sme prehrali už. A počkaj, to je lepšie, keď si na blízko. No. Ale ja som Darilo, čiže som Darilo. YouTuber Adam. Ja dávam, som im dal neuveriteľných 11% minus. Prečo toľko nám dávajú? Nie, že nám dávajú peniaze, hej, ale... Help. Dobre, žijem. Mamutinu. Počkaj. A... Teraz! Pim. Tu. Tida! Primo! A Primo umrel. Aha, to je Marek. Pomoc, help. Help. Idem ti helpnúť. Ja nepotrebujem už help, ja už to ničím box. Poď. Edgar, tak ho vypinkol preč. A to oni prečo majú toľko? Nie, my máme málo percent. Nemyslím tu na tablete málo percent, ale málo percent. Na tablete. Musíš... Áno! Daj si to zbrá. Yes. Potom môžeš si dať Crowa. No. S hyperchargekou. No. Bo ten Crow je za to otravný. Ale je to ale s hyperchargekou a s ultinou, to by to bola aká pecka. Veď máš hyperchargeku. No veď. No robte dačo naši, pán Edgar. Počkaj, ja idem tam, ku tamtému a ja použijem aj hyperchargeku. Hypercharge, tu dávam, poď. Ja im dávam. No, Dávam minus. Veď my sme dead reálne. A tu čo tam je? Veď tam je, že Crow. 50 ľudí normálne. Krola musím dať dole. No to čo je? Meníme sa na uša. Dobre, tak zase ideme ready. Poď. Keď napíšte do komentárov, či počujete toto. A keď toto, to napíšte, že áno. Počkaj, som chcel dať krola. To nevadí. Keď počujete toto, to napíšte do komentárov. Keď počujete, píšte do komentárov. To ten zvuk tlieskania. Čiže, pobre. This is some new way. Daril. Skačem. Dobre, skačeš. Poď, tu je ďalší Edgar. No, Mám 100 HP. A mám, že 3000. No už nemám 3000. A tu žralok práve. Žralok. To som nevedel. Vedel som všetko. Aha, čiže ty si vedel, hej? Ja dávam. Ja som dead. Ale 36%, 34%. Kačem tam. Ó. Majú
21. Mamu, sit down. Mamu, Ripri, papara, papara, trili, lole, tralala. Uciekam na... Tu Edgar niekde, hej? Počkaj. Tu? Ja som dal toto. Dobre. Teraz do stredu. Ako tam vieš. Hej, ja to viem. hlavné. Ja už idem na to hlavné. Pozri, Lenže Edgar musím... tam. Edgar Mark. Nie. Nie. Táto čo má byť zase, chlapci? Utekám. No, počkajte. Kroua. Ja viem, že som si Kroua mal zobrať, ale aj Daryl je silný. Počkajte. Si tu počkám. Aj pršačka. A idem na to. Hop. Tu. Gadžeta. Zase. Idem ti pomôcť. Utina. Ale som im dal trošku. Tam. Dobre, 50% 43% majú. Tak vyhráme. To vyhráme. Máme Veď, win. Bo nám ešte ani nedali jeden život do toho v strede. Čiže No. vyhráme. Nemajú ani zničené tamto tam. No veď. Strieľaj. Strieľam. Áno, dali sme to. Je. No. Som 1000 dostal. Počkajte, odmienky máme. Super rare. Či rare. Pane Bože. Rare. Zas. Počkaj. Ešte sa ideme. Ideme duo. No môžeme jedno duo. Alebo dva duo. Jedno duo, hovorím. Jedno duo. Mám to príjmať? Nie, to je. Ja som to dal hneď. No, tak ideme sa pozrieť. Ale tak dáme megapik, no. Megapik, stoj. Prepáčte, som tu stopol. Čo šope? Také, nič. Joj, 1000, počkajte. To sa mi páči. Čo? Toto je tu. Oj, počkajte. Chcem na deko hyperčárčku. Na lovu sa dá kúpiť hyperčárčka. No. To na koľko stojí? 5000. 5000 a keby som tak, tam je chyba 304 génu. To dám si lovu na dua. Čiže ideme dua. Dua. Hop. Ja idem radi. Čiže ideme na to. Surfing. Dobre, radšej ja to preskočím. Sme hre. Tak. Dobre, hop. Ale Lola silná, pozeraj. Sme to dala akože Ona za... dve strely, ne? A ešte utrajeme. A toto jedno. A dve strely ako. Nie. A to, keď jedno strelím, to dáva 621. A dokopy to možno dáva 5000. Okej. Keď zblízka. To sa zabil. Leon, hej. To som minulé s kamarátom hral. No, s mojim kamarátom a s mojim kamarátom. Tak sme tiež prešli toho tu. Utinu. Kemper. No la. Ja vidím. Nevidím. Ľudia, dajte nám lajky, prosím. A odberateľi. Čiže pár odberateľov, pár lajkov. Nové video. Mythic! Čo? Ja epic! No čo dostaneš? Dostal skin na Shelly. Toto je. Pán...
teda, že na dnešné video by to bolo všetko. Ja sa zdravím s mojim kamarátom. Čaute. Dnes možno také menšie videjko, možno. Nesľubujem, ale možno bude. To čau.